V hoteli Jelen sa stretli amatérski hráči bowlingu, aby uzavreli už 8. ročník Hlohovskej bowlingovej ligy. Ten započali ešte v roku 2020. V tom 8. ročníku bowlingovej ligy sa dokopy vystriedalo 86 hráčov. Z tých 86 hráčov bolo 23 žien a mali sme aj dve deti do 18 rokov, ktoré si zahrali ligu. Súťaže sa zúčastnilo 14 trojčlenných družstiev. Zápolili medzi sebou dvojkolovo a dohromady odohrali 26 zápasov. Najlepším družstvom v lige sa stalo No Comment pred Galesom a Pelikánom. Padli aj niektoré pozoruhodné výkony, ako najvyšší náhod družstva 1051 bodov alebo najlepší maximálny výkon hráča v zápase, ktorý dosiahol Peter Senka výkonom 400 bodov. Vo finále Funny League Team Cup 2022 sa stretli rôzne vekové kategórie. A čo ich najviac baví na bowlingu? Keď to padá, tak je to super. Keď to nepadá, tak sa človek síce nahnevá a rozčuluje, ale stále je to zábava, sú tu príjemní ľudia a je tu úžasná spoločnosť. Venujem sa bowlingu 1,5 roka. Môj tatino ma priviedol k tomuto športu, lebo ma to strašne baví. Moja mama, lebo ona hrala bowlingovú ligu. Výkony, ktoré v tejto lige padali, nie sú na profesionálnej úrovni, pretože táto liga je čisto amatérska a ľudia ju hrajú zo zábavy. Na Facebooku Hlohovská bowlingová liga nájdete všetky informácie, kde sa priebežne aktualizujú výsledky jednotlivých kôl i turnajov. Ja vždy oznamujem pred začiatkom ligy dostatočným dlhým predstihom, dávam von propozície, aby sa mohli prihlásiť ľudia alebo týmy. My keď sme v 2013 v podstate začínali túto bowlingovú ligu, tak to bolo v rámci takých kamarátskych vzťahov. Vymenili sa tu niektoré družstva, ktoré aj začali hrať ligu, už nehrávajú, rozpadli sa, ale spravili sa potom zase nové družstva. Takže na tej stránke, Facebookovej stránke Hlohovská bowlingová liga si každý, kto bude chcieť, nájde podrobné informácie o tejto lige. Víťazom Funny League Team Cupu 2022 sa stalo družstvo Postavičky. Striebro získal tým 200 a bronzová priečka patrí týmu X-Stars. Všetkým blahoželáme. Darina Fajglová, Hlohovská televízia.